Dneska je 4. listopadu, 11 hodin dopoledne, 25 stupňů a já se jedu projet na motorce s mojí manželkou. Žena sama na motorce, no někdy to může být trošku oprus. A tieto kaviárne máme najradšej. Takže si dáme dvě. Jsme si uvedomili, čo sa vlastne deje, že nás prepadli. My sme si mysleli, že sa chcú zoznámiť a ešte sme si hovorili v duchu, akí hezkí kluci. To sme si potom dodatočne tak ako premietali, že čo sa nám dialo v hlave. Ale ináč ako celkovo pri cestovaní som nemala žiadnu blbú skúsenosť. No. Tenhle rozhovor vzniknul v Maroku a byl to takový momentální nápad na konci naší měsíční jízdy v téhle zemi. Cestujeme s Andreou po světě na motorkách dlouho, někdy ve dvou na jedný a jindy každej na svý. Teď jsme v Maroku byli každej na svý, najeli tady hromadu kilometrů v horách a pouštích a celý to uzavírali na severu u Středozemního moře v malém městě jménem Oued-Lao. Oued-Lao je takovej sympatický zapadákov s dlouhou pláží, kde jsme nejen končili tenhle vejlet, ale zároveň jsme se tady na začátku října i sešli, protože jsme letos do Maroka přijeli každý jinak. Sraz byl v tomhle domku, kde teď začneme a pak se půjdeme projet po okolí. Tak čau Zlato. Čau. Jak jsi se sem dostala takhle na začátku listopadu, bejt v Maroku? Tak som si vyjela 11. septembra září. Jsem vyjela na svojej motorce pekne, cez Rakúsko, cez Itálii, tam som jela na ferry, lebo sa mi nechcelo cez Francúzsko na trajektu. Do Barcelony, pak som si projela trošku sever Španielska, pak jsem zajela do Portugalska, z Portugalska som to švihla naspäť do Španielska a odtiaľ trajektom sem, kde sme sa stretli. Před měsícem. A pak jsme jezdili po Maroku na pohodu měsíc a ujeli jsme. No já mám najeto asi těch 9000, no, celý výlet. A dneska pojedeme kam tady? Pojedeme do Chefchaouen, čo je modré mesto, takzvané modré mesto v Maroku. Moc hezké a tam se půjdeme tak prejsť a něco nakoupit ještě, nějaké darčeky. Se půjdeme podívat, na čem do toho Chefchaounu pojedeme. Tak tada! Tak toto je moja motorka. Je to Royal Enfield Himalayan 411. Mám ju 7 rokov, kúpila som ju ako novú. Mám na nej najazdené, teraz mi tam padlo 50 000 kilometrov. Motorku som si vybavila, no jediné, čo som si tam kupovala extra, tak sú asi tieto chrániče. Plus som si kúpila nové plexy, novú sedačku Touring a z Indie všetko som si vlastne doviezla z Indie. Plus tieto kufre, ktoré sú úplne super, lebo sú na stojáka. Takže ich len otvorím, môžem si z nich vyberať veci, takže fakt ako praktické veľmi. V kufrech si vozím, no tak ako tam, pokiaľ kempujeme, tak samozrejme spaca karimatka. Momentálne stan veze Matej, ale ten si vozím niekedy aj sama, keď jazdím sama, ktorý sa mi tam krásne zmestí, plus nejaké veci na varenie. A plus teda tam dávam po ceste vodu, jedlo, keď si niečo kúpim, plus teda tiež nejakú mikinu, keď náhodou sa ochladí, nejaké náhradné veci, treba spreje na reťaz som tam mala, olej som si vozila, ktorý som menila tu v Maroku ako po 5000. A potom vlastne si prevezujem baťoch vzadu, ktorý mám teraz vnútri, ale tam mám oblečenie, kozmetika, no. Potom tento rok som si kúpila nové kapsy dopredu, ktoré sú tiež úplne super. Sú z jedného nemenovaného čínskeho internetového obchodu a stáli asi 400 korún, ale proste držia, nepremokajú a čo v nich mám, je niečo, čo si môžem vyťahnuť hneď ako potrebujem, takže v jednej je nepremok, v druhej sú veci, keď fakt sa ozimí zrazu, tak proste tam mám nákrčník na krk, pod bundu, teplé nejaké veci, ponožky a tak ďalej. Takže ako veľmi praktické odporúčam. Tak ešte celkom dôležitá vec, tanvák na magnet, ktorý je úplne super, takže ho len takto zoberiem. Pri lepínke tak sa dá uviazať ako ešte ožiditka s nejakým zámkom. Akorát niekedy sa mi stáva, že prídem do obchodu a proste s tým magnetom sa všade lepím, alebo sa mi na to lepia kľúče. Tak, ale je to fakt super vec. Nemusí sa to proste pridelávať nič, hodím, jedu. Tak, a to je všechno a teď pojedeme do toho Chefchaounu, ktorý je celý modrý a ja už sa modrá tiež pozerám. Takže dobrý. Tak môžem vyraziť.
Chefchaouen je tady od moře asi 50 kilometrů daleko. Vede tam hezká silnice, která se chvíli kroutí údolím a pak začne stoupat do kopců, kde to město je. A takhle zní Royal Enfield Himalayan. Made in India. Nutno zmínit, že vzhledem k našemu dlouholetýmu vztahu, mnoha projetým zemím a společným zážitkům budu asi znát na všechny otázky logicky dopředu odpověď. Ale někdo jiný třeba ne, a tak se ptám pro ostatní. Tenhle Royal Enfield je tvoje první motorka a na trhu je spousta značek a modelů. Tak jak padla volba právě na Himalajana? No, tak prvního Himalajana som si koupila proto, lebo to bola láska na prvý pohľad. Ne, bolo to hlavne kvôli tomu, že ja som jazdila predtým na skútri, veľa výletov som urobila na skútri, objela som Kolumbiu, objela som Sri Lanku, nejaký Nepál. No a to si presne pamätám, že v tej Kolumbii, keď som jela na tom skútri a už ma fakt bola strašne prdel a záda a som si hovorila, to by chcelo proste motorku. Fakt by to chcelo motorku. Ja som jazdila s tebou na jednej, takže vždycky ako spolujazdec a vlastne toto jednak to ma nakoplo k tej motorke a jednak proste ten skúter je nepohodlný na tak strašne dlhé výlety, no. Takže preto motorka. A prečo Himalajan? Tak Himalajan preto, lebo niekoľko výletov, ako vlastne k tomu Enfieldu som sa dostala v Indii a vždycky sme jazdili na klasikovi a začala som to trošku viac sledovať, ako celú tú firmu Royal Enfield. A zrovna robili tento model, ešte nebol ani na trhu, ja som ho videla na fotke a som povedala, že tú motorku chcem. A ju mám. A kde všude byla za tú dobu? Tak prvá cesta bola taká mini cesta na Slovensko, ale som mala trošku technické problémy, takže to úplne neklaplo. Potom vlastne ďalší rok som išla na Balkán, to som chcela dojeť ako do Albánie. No a vlastne keď som bola na juhu Albánie, som zistila, že mám ešte 3 týždne a to sme sa tam vlastne aj potkali a nejak sme sa bavili, že kudy kam a nakoniec som dojela úplne na ich Řecka, ktoré som si objela a po Balkáne jela naspátek. Pak som bola ešte raz na Balkáne, pak sme boli spolu po italských ostrovoch, sme jezdili ako Korsika, Sardinia, pak sme jeli do Maroka, ale tú motorku som si nehala poslať tedy do Malagy, my sme tam jeli na tvojej Bose. No a vlastne tento rok bola tá najdlhšia cesta Bose z Prahy do Maroka. Bylo poledne a my zabrzdili na kafe v jedné zatáčce. Pro Maročany i pro nás je kafe důležitý nápoj a kaváren je v téhle zemi nekonečně mnoho. Tak momentálne se nacházíme v pojízdní kavárny, ktorých je tu v Maroku hodne. Teda oni ako sa dosť rozšírili, nebolo ich tu tolik, vždycky sme potkávali jedno autičko niekde za Azrou a fakt je ich tu jak húb po daždi. A je to úplne super, takže oni tu majú normálne klasický kávovár, z ktorého dostanete kafe také, že ani v Prahe ho nedostanete, ani v Bratislave, ani nikde. To uvidíte sami. A proste je to super vec a tieto kaviárne máme najradšej, takže u nich stavíme co nejvíc. Takže to je strašne veľa kafe denne. Takže si dáme 2. Monsieur, café noir et café au lait. Oui? Merci beaucoup. Oh, merci beaucoup. Šukrán. Kafe vlastně může za to, že tady dneska sedíme, tak řekni, jak to bylo. Tak ja som sa rozhodla ísť na takú väčšiu cestu. To bola moja taká prvá cesta sama. Predtým som bola párkrát India na 3 týždne, nejaká juhovýchodná Ázia. A rozhodla som sa, že pôjdem na dlhú cestu cez Indiu, cez juhovýchodnú Áziu do Austrálie. No, skončilo to tak, že som bola 7 mesiacov v Indii a pri tom cestovaní som niekde zaparkovala na mesiac, na 2 a ja nejsem človek, ktorý proste bude sedieť na prdeli a nic nedelať. Takže som si hľadala nejaké ako nezamestnanie, proste hľadala som si nejakú činnosť. Narazila som na stránku Workaway, kde sú dobrovoľné práce a kde sa človek môže prihlásiť a proste dobrovoľne pomáhať niekde. Jedna z tých dobrovoľných prác bola kaviareň na juhu Indie vo Kerale, kde som začala pracovať, respektíve dobrovoľničiť a
zrazu si tam prikvital ty, no, na kávu jedného dňa a vlastne teba som nepoznala, tak ja som ani Vohnout nepoznala. U nás na Slovensku, a ja som hlavne na Slovensku ani moc nežila, ani v Čechách, som žila v zahraničí. Ale keď som do tej Indie išla, že teda som myslela, že tam strávim nejaké 2-3 mesiace, tak som si hodne googlila. A narazila som na teba na YouTube, kde si mal videá zo skateu, treba z tej Varkali. A vlastne som pozerala, kto to je, čo to je. No a keď si došiel do tej kaviarne, si hovorím, no to je snáď on z tých videí. A preto som ťa oslovila a som ti povedala, že môžeme sa baviť po slovensky. Som si myslela, že si Čech. Pár dní na to, možná druhý den, začal náš první vejlet na motorkách. Zkrať ho do nějaký minuty, zhruba tak. No ja som práve končila teraz s tou dobrovoľnou prácou, nemala som plán. Ty si povedal, že ideš na výlet na skutroch. Ja si hovorím, prečo ne? Aj keď na skutroch ja som vôbec vyjazdená teda nebola, ako to ty nevieš, ale ja som na skutroch vôbec dovtedy nejazdila. Párkrát som tam kamošku viezla niekde z bodu A do bodu B. To bola celá moja skúsenosť so skutrami, takže ako som si hovorila, či som normálna. Ale dopadlo to dobre, bolo to bez nehody tenkrát. Trošku ako som bola pomalšia, ale to ja som vždy, takže super výlet. A to bol vlastne prvý veľký výlet na skútri, trvalo to nejakých 14 dní, prejeli sme tam. Takže to byl vlastně první tvůj výlet? Na skútri. Vůbec? Áno. A prvé nejaké väčšie jazdenie na skútri. No hovorím, som ti nehovorila, aby si ma vôbec vzal. Takže to ty ani nevieš, ale ako dopadlo to dopadlo, si sa ani moc nesťažovala, takže v pohode. Dopadlo to dobře, sedíme tady, pijeme kafe. Tady, Začíná být pěkně, konečně. Jako ráno bylo trošku pošmourný, na to jsme nebyli zvyklí poslední měsíc. Tak můžeme pokračovat do toho Chefchaovenu. My jsme po té Indii byli pak strašně moc zemí. Dokážeš si vzpomenout na všechny? To byl Laos hned pak. Jo, to byl Laos, kde jsem se mimochodom slušně rozsekala na skutru. Ale bylo to super. Pak do Kambodže jsme jeli, no a pak to bylo, no ako hodněkrát Indie, párkrát Nepál, byli jsme v Indonésii, si dojel za mnou na Bali, kde já jsem žila nějaký čas. Tam byl ještě ostrov Flores. Ostrov Flores, ktoré jsme byli strašně nadšení. A pak stade jsme jeli do toho teda Nepálu, ale ten Nepál jsme dali viackrát. Pak jsme byli v Mexiku, odtiaľ sme si zaleteli do El Salvadoru, ten sme objeli. Pak sme byli v Africe, Kenia, Tanzánia, Maroko ani nebudem hovoriť, lebo to je proste... Do Dakaru sme dojeli. Do Dakaru sme dojeli spolu na tvojej motorke na jedný. Do Gruzie sme dojeli. Do Gruzie sme dojeli. Pak tam byla Střední Asie, Kyrgyzstán, Tadžikistán. No. Bylo toho hodně a prostě člověk Nespočet Balkánu. Nespočet Balkánu, přesně. A tak dále. No, hodně ta India teda, no, to je taká, hovorím, ta India jako Maroko, to je taká klasika, to ani prostě nespomínám. A kromě těch společných cest, ty jsi měla takový dvě jako zásadnější samotný. Ta první byla Srí Lanka. Jo, no na Srí Lanke to sa objavila nejakou náhodou a ja som tam trošku ako zevlila a pak som si povedala, no tak je čas zase vyjet. A to som si počula skúter, to bolo na skútri, som ešte nemala papíre na motorku a vlastne tú Srí Lanku som celú objela, príroda, zvieratá, takže jo, to bol dobrý výlet, ale to by som nenazvala úplne nejaký, ako mi to nedošlo nejaký veľký výlet, ale ten veľký výlet ako v Ázii samotný bol v Indii, kde som jela vlastne z Varkali, ktorá je na juhozápadnom pobreží dole v Kerale. Som jela až do Dili, ale jela som to tak zvláštne, že som jela po východním pobřeží, kde moc lidí nebylo, teda ako turistu není. Musím povedať, že som sa trošku aj toho bála, ako tam budú tí ľudia na mňa reagovať, lebo naozaj 2 týždne som nikoho nepotkala. Jela som to vlastne z Varkali do Ramešváramu, čo je vlastne na východnom pobreží. Keď si pozriete na mape, tak je to vlastne vzdušnou čiarou zo západu na východ. A odtiaľ som to jela po pobreží, tam som zajela ako do vnitrozemí, ale až do Kalkaty, čiže do západního Bengálu a z tej Kalkaty som pak jela vlastne cez Varanasi a Agru do Dili. No, bolo to asi nejakých 5000 kilometrov, trvalo mi to 2 měsíce a bol to super výlet, teda aj keď hovorím, som sa toho trošku bála, tak to bolo úplne super, ľudia boli úplne super, reagovali na mňa super, takže problém motorka mala ako
nejaký, lebo ja som vlastne tú motorku kúpila v Dili a oni mi ju dopravili vlakom na ich a odtiaľ vlastne som s ňou dojela do Dili, kde som ju naspäť potom predala. Ale tá motorka bola ojazdená, mala nejaké svoje problémy, takže som bola asi 10-krát u mechanika, ale ináč mne osobne sa nič nestalo, bolo to super. Jako nebyl tam nějaký moment žádný, protože Indie se hodně lidí bojí, jednak tam vůbec jet, jinak si nedokážu představit tam cestovat sami, natož holka sama 2 měsíce. Byl tam nějaký moment, který byl třeba krizovější? Jo, no on ten západní Bengál už bol trošku taký divoký, že tam už tí lidi úplne neboli ako priateľskí, jednak tam bol problém s ubytovaním, takže keď som bola sama, tak ma nikto nechcel ubytovať, muselo to byť vždy ako buď 2 minimálne lidi alebo pár, takže som mala trošku problém, ako keď som niekam dojela a bola som sama, tak proste ma nechceli ubytovať, takže som skončila proste v nejakom hoteli, ale nebolo to úplne ako dobrý, ale furt nič sa mi nestalo, zamkla som sa na pokoji, ráno som zobrala motorku, jela dál. Tak tam byl moment, kde som narazila na dopravní nehodu a oni tí Indovia, oni sú ako dosť takí intenzívni a keď sa aj niečo stane, tak vlastne samotná tá nehoda je už nešťastí a oni ešte do toho prilievajú oheň tým, že proste sa začnú medzi sebou obviňovať a napádať a tak ďalej. Takže som tam zažila jednu nehodu, kde som vlastne tú motorku musela pretlačiť cez mesto, lebo ma tam nechceli ani pustiť, ako aby som to projela, ale proste ja som chcela odtiaľ zmiznúť. A strašne sa tam všetci hádali a na mňa boli nepríjemní, takže to bol taký ako asi jeden z mála momentov, keď som mala trošku blbší pocit z toho, no. Ale ináč to bylo super, no. Po cestě jsme se na chvíli zastavili na místě, kde sedělo vedle silnice na skále hejno čápů. Ty v září migrujou z Evropy do Afriky a hodně jich končí právě tady v Maroku. Máme tady hejno bociaků. Nie bocian, ty bociak. Bocian. Bocian, po česky? Po česky čáp. Ja čáp vlastně. Zvířat už jsme potkali ve světě na cestách hodně. Další otázka se váže k nim a zní, který vždycky ráda vidíš. A dopředu říkám, že ťava je slovensky velbloud. V Maroku sú to ťavy, rozhodne, na juhu. Na Sri Lanke som bola párkrát a tam je to na zvieratá úplne super. To je asi moja najobľúbenejšia krajina, čo sa zvierat týka. Keď pominiem Afriku, Keniu, Tanzániu, ale celkovo ako krajina so zvieratami Sri Lanka určite. Dá sa tam prechádzať jalaparkom, tam vedie normálne silnice. Koľkokrát som tam potkala slony, varany, opice, normálna vec, krokodily na poliach, normálna vec, takže ako, ale ťavy slony, no, asi na cestách, to je najkrajšie vidieť, lebo sú to obrovské zvieratá a keď vám to stojí pred cestou alebo pred motorkou, tak je to úplne skvelé, teda aspoň pre mňa. A co, oslíci? No, to som Oslíci sú srdcovka. Oslíci sú taky srdcovka, ale ty sú skôr na ježdění. Jak je to možný? To je nějaký z dětství něco? No. Mne to rodí strašne vtipné, lebo minule, jak som sedela na tom oslovi v tom Tadžikistáne, tak mi to došlo strašne vtipné, lebo ja som skoro stála na nohe, že chudák malý ako osel a ja tam hovado na ňom. Takže to mi skôr dojde ako vtipné a určite pohodlné to není ani. A ešte mám kamarátku v Mexiku, Adžu, s ktorou si robíme vždycky srandu, že raz si kúpime osle a pojedeme na nich cez Mexiko. Jeden veľký výlet, no, ale to bude na strašne dlho, lebo tie osle sa nehýbu, že ano. Kousek od těch Bocianů už byl Chefchaouen, což je asi nejpůsobivější turistická atrakce tady na severu Maroka. To kouzlo spočívá v modré barvě, kterým je natřená část města, hlavně ta stará, která je na motorkách neprůjezdná, a tak jsme je zaparkovali a šli pěšky. Tak co ty a Chefchaouen? Chefchaouen je mesto, ktoré navštívime vždy, keď sme v Maroku, ale vždy si myslím. Máme to kousek z Oued Lao, kde vždycky začíname. A nepamätám si jedinýkrát, že by sme ho vynechali. Je to fakt krásne mesto, natreté na modro, históriu moc nepoznám, ale vždy sa tam rada vrátim, aj keď to je iba na kafe, ale vždy sa tam rada vrátim. Má to svoju proste atmosféru. Je to trošku turistické, ale není to trebárs ako Marrakeš. Takže ako Chefchaouen moc dobrý a určite sa oplatí vidieť. Vždycky je nějaký město součástí našeho výletu, který jsou tvoje takový top města, kam by se třeba ráda vrátila, nebo vždycky ráda vracíš?
tak určite to je Varanasi v Indii. Tam som schopná stráviť aj týždeň, aj keď ja veľké mesta celkovo nemám ráda, ale Varanasi je jedno z miest, kde proste viem byť aj týždeň. Ďalej to je Bangkok. Ten ma baví, ako Bangkok ma baví hodne. Potom je to Katmandu v Nepále, tam sa moc rada vracím, takisto aj do Pokhary, aj keď Pokhara není ani o tom meste, ale skôr o tom mieste. Potom sú to mesta v Rajasthane v Indii, znova tá India, určite ako Jaisalmer, Pushkar milujem, tiež som tam schopná byť týždne. Mexico City bolo dobré, ako keď už teda z tej Ázie trošku odídeme. Samarkand zase v tej strednej Ázii, ten bol nádherný. No, tak to asi tak za mesta, no. Ty máš jeden takový zvláštní cestovatelský handicap celosvětový. Jmenuje se cibule. Tak povídej, cibule. Jak jsi k tomu přišla? Přišla jsem tak, že jsem se narodila a moje tělo povedalo cibuli ne. Prostě nelúbim cibulu od malička. Ja prostě od malička nejím a bojujem s tým celý život. A aj keď sa snažím, tak prostě mi je z nej blbie po nej, nechutná mi jídlo, v ktorej cítim cibulu. A ono práve na tých cestách je to problém, lebo cibula je prostě základ všetkého, všetci mi to hovoria a ja to chápem, ale prostě ju nedávam. Jediná krajina, kde tu cibulu sním, je Indie. A to preto, lebo oni strašne korenia. Sama varím indické jedla a sama tam dávam cibulu, aj keď ju úplne rozdrtím na padrť a červenú, ne bielu, červenú. Ale je to problém, no. A bez cibule viem povedať asi v 10 jazykoch, ale ani to mi niekedy nepomáha. Proste je to problém, no. Vypýtam si bez cibule, aj tak to dostanem s cibulou. Či chápu, že to chcú s cibulou, ja neviem, no, ale je to problém, no. Ale ako ja sa vždy nejak vynájdem, v podstate jem inak všetko. To vie, že ja proste nejsem úplne vyberáva na jedlo, niekedy proste jeme, ani nevieme, čo jeme, keď sme hladní a... A když se chceš dobře najíst někam, cestovat s tím, že se chceš dobře najíst, Tajsko. Kam bys jela? Tajsko. Určite Tajsko, no. Tam tá strava mi najviac chutná, je to asi najčerstvejšie. Majú tam toho hodne, rôzne karička a tak ďalej. A tá India samozrejme tiež, ale ako to Tajsko je pre mňa ako no, ako chuťovo, tou čerstvosťou, juicy tam majú, no proste Tajsko je raj, to vieš sám. Kávy tam robia od Ice Coffee, z horúce kávy, juicy rôzne, smuzička, karička, no proste tam majú všetko. A co Maroko? Maroko je v pohode, pokiaľ tu nestráviš dlhší čas a potom už sa toho trošku preješ, lebo v podstate v tom Maroku tak ako najznámejšie je tažín, tiež na cibulovom základe, ale to ešte dám, dobre. Veľmi sa tu rozšírili grillované kuratá, ktoré ja úplne zbožňujem. Takže ako na začiatku našich výletov, ako pred 10 rokmi, tu proste sme našli možno 2 reštiky, kde mali tie grillované kuratá, teraz to majú všade, takže to som spokojná. Majú tu šaláty, ovocie kúpiš všade, zeleninu kúpiš všade a tým, že my vlastne skempujeme, sem tam si varíme, tak tú stravu môžeme obmieniať, sem tam sme si urobili cestoviny, sem tam to bola nejaká polievka, ale to bolo dovezené z Európy, pozor. Ukončili jsme návštěvu města Chefchaouen a čekala nás podvečerní jízda zpátky k moři do Oued Lao. Vezmeme to na jeden zátah a po cestě budeme řešit, jaký to je jezdit jako žena občas sama na motorce, jaký jsou výhody a naopak nevýhody. Žena sama na motorce, no niekdy to môže byť trošku oprus, teda aspoň pre mňa, lebo ja nejsem úplne ako mechanicky zdatná. Takže toto je asi jediné, čo mám problém, že keď sa mi niečo pokazí na motorke alebo tak ďalej, tak musím zháňať pomoc, ale zase tá pomoc je vždy na blízku. Oni totiž to chlapi celkom slyšej na blondínu na motorce, takže to zase taký problém není. Ale ako celkovo cestovanie sama, no ako keď cestujem sama, aké to má výhody, pre mňa ma baví na tom to, že vlastne keď som sama, tak stretávam viac ľudí po cestách, tým, že proste nejsem treba s tebou, tak my vždycky niekde zaparkujeme, sme spolu a moc sa nesocializujeme, kdežto keď som sama, tak
oveľa viac sa bavím s inými ľuďmi, stretávam rôznych zaujímavých ľudí. Napríklad, keď som bola v Grécku, tak som tam stretla Sheryl, ktorá dojela na motorce zo Švédska, ale pani bolo 76, pozor. Takže, a doteraz sme v kontakte v podstate, takže to bolo super stretnutie a mám celkom veľa kamarátov, ktorých mám z celého sveta a doteraz sme v kontakte nejak na Facebooku, na Instagrame. Takže ako to cestovanie, keď človek cestuje sám, tak ako fakt môže stretnúť veľa zaujímavých ľudí, s ktorými vlastne potom udržiava kontakt a ktorí vlastne sa stanú jeho kamarátmi, takže to je super, no. Bojíš sa niekdy? Báť ani nie, ale ja to mám vždycky tak, že ja si proste niečo vymyslím, nejakú cestu. A trebaž 2 dní pred odchodom začnem mať z toho obavy a začnem rozmýšľať, ježišmarja, čo som si to vymyslela a kam jedu a či to dám a nedám. Takže skôr taká cestovná horúčka, to je 2 dní pred odjazdom, ale potom už sadnem na tú motorku a sa rozjedu. Ale niekedy si aj na tej ceste hovorím, co tady dělám, proč som tady, či som normálna. Ale ako báť, ako tak ani nie. Ja akorát jediné, čoho sa bojím, je kempovanie na divoko sama. To kempujem iba s tebou na divoko. Keď som sama, tak kempujem v kempoch. To je jediné, čoho sa asi bojím, no, na tých cestách. Ale nůž na krku si jednou měla. Nůž na krku? No ja ne, bola to Bára, moja kamarátka, s ktorou sme boli v Kolumbii. Niekde sme si robili nejaké ako fotky so skútrami, lebo vlastne tam sme boli na skútroch, ako taký veľký okruh sme robili. No a zrazu došli 2 kľúci na motorke mladí, jeden vyskočil, bežal k Báre, teda k tej mojej kamarátke a my sme si to najprv ani nevšimli, že vlastne jej drží nôž pod krkom, až vlastne po pár sekundách sme si uvedomili, čo sa vlastne deje, že nás prepadli, my sme si mysleli, že sa chcú zoznámiť a ešte sme si hovorili v duchu, aký hezký kľúci, to sme si potom dodatočne tak ako premietali, že čo sa nám dialo v hlave. No, takže tam to bola nejaká blbá situácia, ale v podstate to nebolo úplne nejaké, že by som sa nejak strašne bála. To ne, skôr ma to štvalo, že čo to je a prečo nám tie mobily kradne a ešte som sa za ním rozbehla s nejakou selfietičkou. Takže to bola taká blbá situácia, no. Ale našťastie sa nám nič nestalo. Typci sadli na motorku, odjeli s mobilmi, no neviem, tak snáď si ich užili. Ale ináč ako celkovo pri cestovaní som nemala žiadnu blbú skúsenosť. No. Hola! Hola! Hello, my friend. Hi! Good. Sme v našej obľúbenej kavárne, našho kamaráta, ktorý má oproti hotelu, u ktorého sme spávali, kým sme nenašli ten super domeček na pláži. A ideme si dať kafe, džús alebo čaj. Přesně tak. Vždycky naše oblúbené. Jedno z posledních, to víš. Jedno z posledních, bohužel. No tak jo, já myslím, že to je všechno. Děkujeme, zdravíme všechny ženy na motorkách, si myslím, že... A treba sa toho báť, treba vyraziť. Mějte se. A majte sa krásne. Mějte se krásně. Čau. Čau.